Takže kamaráti, tu máme lesnú métu. Poznáte ju podľa takýchto lístkov. Táto aj ide kvitnúť. A keď ju v rukách požmolíte, tak je krásne cítiť chuť mety. Dá sa s nej uvariť v lese vynikajúci metový čaj. Stačí ho dosladiť cukrom a dať trošku citrónu. Má skvelú chuť. Je tu veľká kopa. Tu máme zas mladú lesnú metu. Krásne vonia.